Takže bošakala, vítám vás u nového videa, moje jméno je Martin Hebert. Dneska som sa rozhodol spraviť iné video ako random vlog, keďže cez víkend bolo také počasie ako bolo. Bál som sa, keď začnem natáčať, aby mi náhodou telefón nezmokol. Takže tak. Dneska by som sa chcel rozprávať s vami o tom, že som vlastne maskot levického basketbalu a vlastne ako tá moja práca ako maskot prebieha. Čiže pohodlne sa usaďte, doneste si popcorn, kofolu, hocičo a môžeme začať. Budem sa snažiť toto video nerobiť až také dlhé, nech to nemá 25 minút. Budem proste krátko kecať o tom. Čiže ako vlastne táto práca ako maskot celá začala? Začal som robiť maskota pre Vincafé, čož bolo v roku 2017, koncom roka 2017 tuším. A roznášal som vlastne letáky po meste ako káva. Práca ma bavila, bola to v pohodičke. Potom sme sa ale presunuli na štadión, teda na basketbal. Som sa tam zoznámil s Levom teda, ešte keď to taký jeden chalan robil. Tam sme začali obidva tancovať, sme tam spravili strašne veľkú show, lebo mi vtedy spadli aj letáky, to si pamätám. Tak ako maskot káva som tam bol zhruba možno dvakrát, trikrát. A potom vlastne taká jedna baba, nebudeme menovať, sa ma spýtala, že či by som nechcel skúsiť robiť leva. Tak ja som si hovoril, že wow, to je fakt podsta. Skúsim to, bude to švanda. Tak som sa prezrekol ako Leo, už som nebol ako káva, bol som ako Leo. A som si vtedy tak hovoril, že fúha, začína sa niečo nové. Že sa musím vcítiť do tej role leva, čo má zabávať tých ľudí, hlavne detí. Tak prvé dni boli fakt sranda, lebo som absolútne v tom nevedel chodiť. Strašne veľa tých reklamných tabú som pozrážal. Aj, tie prvé dni to bolo švanda, potom som si už na to nejako zvykol. Potom bohužiaľ v apríli minulom roku som sedel zhruba na takomto mieste, len som mal ináč otočenú kameru a som vlastne rozprával, ako som mal úraz na basketbale. Že sa mi vlastne nejaký sval roztrhol, ja si to už nepamätám, to bolo dávno už. Tak vlastne, a potom som bol iba trikrát, starý kostým sa zničil a nahradil ho nový Leo, nový maskot, ktorý vyzerá teraz fakt perfektne a je strašne realistický ten maskot. Maskota robíme až doteraz. Tuším, v 3/4 sezóne sme začali s novým maskotom. Hashtag som levický patriot. Ako to vlastne prebieha, to moje maskotovanie? Začnem od takých klasických nudných vecí. Zvyknem si pobaliť proste pitie, oblečenie na takéto nejaké tričko, alebo také gate, hoci čo môže byť. Prídem do športovej haly zhruba 17-15. Prídem vlastne tam a pozdravím sa so všetkými, počkám na manažéra. Manažér príde, dá mi kľúčik od šatne. Ja sa vlastne prezlečiem. Tam je prvá časť, ktorá je taká väčšia, ktorá ma robí takým tučnejším a trošku svalnatejším. Potom sú samostatné trenky a tričko, čo nosíva Leo, čož je 21. Potom si dám také cvičky, sa dá povedať. Na to si dám jeho pocky, sa dá povedať, ale to sú skôr topánky, tak. Potom si dám tú obrovskú hlavu, z ktorej mi ide krk roztrhnúť, ale fakt, jak keď tam sedím, tak ja normálne, aby mi ten krk nespadol, sa snažím. Tak sa teda hlavu si takto priviažem.
dám si rukavice a môžem ísť zabávať deti. Zhruba okolo 17:30 tam mám byť. Mám si podať ruku s basketbalmi, čož nikdy nestihnem, ale čo už so mnou. Potom tuším zhruba nejakú polhoďku, chodím v okolí tribún, dávam si packu s ľuďmi, dávame si fotky s ľuďmi. Čiže ak ste sa fotili v týchto posledných mesiacoch a roku a pol, tak som to bol ja. Takže tak, lebo som si aj všimol, že strašne málo ľudí vie o tom, že robím maskota, tak som radšej natočil takéto video, nech sa to aj pošeruje. Teoreticky. Tak teda polhoďku som medzi ľuďmi, potom zhruba 17:55 je predstavovanie basketbalistov, prídem vlastne na plochu, kde sú basketbalistami, kde sú basketbalisti, ospravedlňujem sa. Tam si so všetkými podám ruku, zvyknem byť aj hymna, čiže všetci stojíme takto, čakáme, kým hymna skončí a ja tých 5 minút si hľadám miesto, kde budem sedieť, lebo niekedy zvyknem sedieť medzi deckami, ale keďže minulý zápas tam bolo strašne veľké množstvo deciek, tak som musel sedieť na schodoch medzi fanúšikmi. Počas zápasu proste fandím, idem do rytmu, robím normálne emócie fanúšika ako masko, že bú, alebo to čo je, to prečo si odfauloval, takéto ne. Nie odfauloval, nerozumiem sa tomu proste. Tak teda, keď už je polovica zápasu, tak zvyknem si oddychnúť, napiť sa, trošku si utrieť tú tvár, lebo je tam extrémne teplo. Keď je tam jedlo, tak si tam dám jedlo. Zvykol som niekedy byť aj na ploche, keď sú tam deti, ale radšej nie, lebo tí by ma aj tak zožrali. A potom vlastne som až do konca zápasu medzi ľuďmi. Fandím proste, nech vyhráme. A vlastne, keď už sa skončí zápas, tak sa so všetkými rozlúčim. Ideme také, že uéj, hej, tí, čo chodia na basketbal, to určite poznajú. Hej, hej, a potom všetci, vyhrali sme. Keď Facebook. Ticho Facebook. Keď vlastne prehráme, tak taký smutný zvyknem odísť. Ani sa nezvyknem rozlúčiť s fanúšikmi a aj oni sú už takí potom smutní, keď prehráme o dosť veľa bodov. Ale ticho telefon. Dneska ma všetci vyrušujú, čo je toto. Ešte sem príde niekto do izby, čo tu natáčam. Čo ti dáva. Ale nie. Zhruba som povedal všetko, čo som chcel povedať ohľadom maskotovania. Nevidel som ešte žiadne video na YouTube ohľadom tohto, či tu máte môj pohľad na to, ako to funguje ako maskot a ako to vlastne všeobecne funguje ďalej s tým. Nevidel som prísť na to, ako sa tomu povie, ospravedlňujem sa. OK, čo by som vám ešte mohol povedať? Som momentálne doma, lebo mám problémy so žalúdkom. Hej no. Sme to museli z tieto dni riešiť, lebo mi dosť často prišlo zle v škole. Tí, ktorí so mnou chodia do triedy, spolužiaci, tí to určite poznajú. Tak nechcel som riskovať, aby mi bolo furt v škole zle, tak som sa nechal aspoň takto vyšetriť. Zatiaľ neviem výsledky, tak keď tak vám možno napíšem, ak nezabudnem, ale asi zabudnem, nevadí.
OK, čiže tuto by som ukončil dneskajšie video. Ak sa ti video páčilo, tak tam určite daj palec hore. Tak tam určite daj palec hore. Napíš mi niečo rozumné do komentáru, zdieľaj video kamošom a my sa vidíme u ďalšieho videa. A hlavne odoberaj, to stále zabúdam. Adios!